Sobota 12. septembra patrila v Holíči tradičnej športovej udalosti. Konal sa tu už 23. ročník pretekov o veľkú cenu mesta Holíč. Súťaž o najlepšieho vytrvalca okresov Skalica a Hodonín, zaradená do bežeckej Tour 2015, bola v poradí tretím podujatím tohtoročného seriálu Cyrilometodského maratónu. Úlohy organizátora sa aj tento raz hostili AK Junior a mesto Holíč. Účastníkov privítal v areáli zámku riaditeľ pretekov Roman Švec. Svoje pozdravy odovzdali primátor Zdenko Čambal i námestník hejtmana Juhomoravského kraja, senátor parlamentu Českej republiky Stanislav Juránek. Svojou účasťou podujatie podporila aj poslankyňa Národnej rady Viera Kučerová. Tohtoročné preteky sa tešili mimoriadnemu záujmu. Súťažiť prišlo rekordných 300 pretekárov zo Slovenska, Českej republiky a Maďarska. Rekordný bol aj počet bežcov v detských a žiackých kategóriách, ktorých súťažilo dovedna 90 atletických nádejí. Z Holíčanov dosiahli medailové umiestnenia 10 pretekári. Najúspešnejšími boli Richard Polák, víťaz prípravky chlapcov, a Vanessa Mrázová, ktorá vyhrala v mladšej prípravke dievčat. Hlavnú kategóriu odštartoval výstrelom z pištole primátor Zdenko Čambal. S tradičným štartovým číslom 2 sa pridal k ďalším vyše 200 pretekárom a s väčšinou z nich absolvoval takmer 9-kilometrovú trať v kostolíku Svätej Margity pri Kopčanoch a späť do cieľa na zámku. Každý rok ukrajujeme 2-2,5 minúty, tak predpokladám, že aj tento rok to bude. Určite lepšie než tých 58 minút. Jak sa bežalo, dneska bol úplne ideálny čas. Perfektný vetrík, teplota plus minus okolo 20-22, nepršalo, nebolo chladno. Dobre, super, bolo dobre, sa utekalo, akorát v tej poslednej tretine trošku kríza, ale tým finišom sme ju prekonali. Pretekársky dres na tohtoročnom podujatí opäť obliekol aj senátor Českého parlamentu Stanislav Juránek. O veľkú cenu mesta Holíč tak bežal už po tretí krát. Tam to bylo do plachet a zpátky proti větru, ale tím jsme si jenom dokázali, že umíme běhat i proti větru, a tenhle ten závod, který je součástí cyrilometodějského maratonu, je úžasný, a když tam na konci běžím a vidím kostel, který je tady už víc než 1000 roků, tak si říkám, je to krásné si tady zaběhnout a ještě vidět něco tak krásného. Išli ste preto, aby ste podporili tak ako po minulé roky túto krásnu akciu, alebo ste išli aj s trošičku s cieľom zlepšiť si ten minuloročný výsledok? Tak ja musím říct, že ze začátku človek jde, aby se zúčastnil, ale jak vidí ty kamarády, ktorý môže ešte predbiehnúť, tak mu to nedá a přidává a kamarádi taky přidávají a je to takové krásne kamarádské soutěžení. Na trase si nedarujeme ani metr, ale v cíli si padneme kolem krku a necháme sa společne vyfotiť. Organizátorský oblek aj tohto roku vymenil za pretekársky dres a tretry dlhoročný organizátor veľkej ceny mesta Holíč Rudolf Roučka. Ja si myslím, že to, čo sme dneska zažili, krásne počasí, krásna atmosféra, rekordná účasť kategórii dospelých a detí, čo si vyše môžeme prát. Zabehalo sa mi výborne, skutečne výborne, bežal som jenom polovičku proti minulému roku, nebo už sú skorej narodení, takže, ale dobre, super. A výborne musím pochváliť aj našho primátora, ktorý bežal celú trať a bežal to špičkovie, nebežal zle. Asi osobný rekord si zabehol. Záverečné vyhlásenie výsledkov sa uskutočnilo v priestoroch jedného zo zámockých bastiónov. V absolútnom poradí sa na 5. priečke umiestnil Petr Green z VSK Univerzita Brno. Ako štvrtý sa umiestnil Ľudek Durďák z SDH Rohatec. Stupienky najvyššie ovládla trojica pretekárov VSK Univerzita Brno. Tretie miesto si vybojoval Ladislav Súk. Cenu za druhé miesto získal Ondřej Rosa a celkovým víťazom v absolútnom poradí sa stal s časom 28.50 Martin Kučera. Medzi ženami dominovala Irena Pospíšilová z AK Drnovice časom 34.17. Eva Crháková zo Zetora Brno obsadila druhú, Stanislava Dermeková z týmu Kbelskí strýci tretiu priečku.
V hlavnej kategórii o body do seriálovej súťaže Grand Prix Záhoria a Slovácka i Trnavskej župnej bežeckej ligy prišlo zabojovať aj 19 holíckych pretekárov. Z petice žien bola najúspešnejšou Miroslava Mrázová. V súťaži na 45 rokov na trati 4,5 kilometra obsadila druhé miesto. Medzi mužmi získali medailové ocenenia aj traja holícky bežci AK junior. V kategórii dorastencov získal cenu za tretie miesto Peter Orgoň. V kategórii nad 60 rokov obsadil peknú druhú priečku Jaroslav Topor. V súťaži nad 70 rokov na trati 4,5 kilometra sa stal víťazom Rudolf Roučka, ktorý si tak odnesol aj cenu pre najlepšieho holíckeho pretekára. Ocenenie pre najstaršieho účastníka si prevzal 79-ročný Ján Ďurana z Borského Mikuláša. V tomto čase môžem konštatovať, že prebiehajúci alebo ukončený 23. ročník veľkej ceny Holíča máme úspešne za sebou, pretože nemali sme žiadneho zraneného, či už v kategórii dospelých, alebo teda žiackých kategórií. Som rád, že tento rok bol zasa o niečo lepší, to znamená aj počtu účastníkov, čiže zaznamenali sme rekord. Náš najväčší pomocník aj sponzor je vlastne mesto Holíč, ktorí darovali ceny, finančné ceny pre dospelých. Organizačne nám pomáhali zamestnanci mestského úradu a tiež chcem poďakovať pani riaditeľke Šablovej z Centra voľného času a jej kolegyňam, ktorí nám tiež organizačne pomáhali, ako i moje kolegyne zo základnej školy. Chcem sa touto cestou poďakovať sponzorom, ktorí darovali ceny pre detské kategórie.